Čus, vítám z videomanu mojho ďalšího videjka. Dneska je tu so mnou 1, 2, 4, 5, čus lidi. a ideme hrať. Jo, já už jel. Cože? Mám perlu. Hezky ty, já nevím, sněhový koule, ale potřebuji se najít Ja nějaký idem do koble. stredu, budeš ma kryť, keby sa tam niekto portal, tak ho zase zakryť, hej? Je niekto v strede? Jo, někdo tam mutuje čestku. Aha, vidím ho, tak ja sa tam portnem a idem ho zabiť. Jo, zabij ho, prosím tě, já se tady natěžím. Jo, nejde búchať, aha. Jo, nejde búchnuť, dobre, už ide. On je s rukou, je po ňom. Jo, ty dáš mi jeho věci. Dobre, ale kryma. Máš 4 Kryju. perly. Nemám ender perly. Ja mám 4 perly. Já jsem takovýho, byli teď takhle jako by to, no, jak ti to říct, prostě, Kryma, aby sa niekto neportol hlavne. no, hele, ty jsi přesně naproti mě, víš, jaký to malý, jo, někdo mě sejmul, Počkaj, ej, kryješ ma? nemůžu teď někdo Niekto pověst, nešiel do stredu. Á, ty si ten 1, 2, 3, 4, 5? Ja Nie, idu do- vidím ťa oky. jo, to pojď ke mně, Vody, vodu, hej. Tam nie, to nepôjde vora. Hodil som perlu, som tu. jo, Vodu mi hoď. já vodu nemám, No, vyleju. Dobre, díky. Môžeš spustiť. jo, tak mi dej prosím tě jeho věci, Tak ja neviem, čo mám všetko, no takže toto nepotrebujem, toto nepotrebujem, toto potrebujem. Máš diahelmičku? Nemáš, škoda. ne, To nepotrebujem, dej nějaký ender perly a diamanty, jo, dík za meč, dej mi nějaký ender perly ty dvě, ne, máš nějaký šípry, Mám, ale ty sú len pre mňa. jeli půlku, Nedám. takových věcí, já už nemám plné, počkej diamant, tak mi chci, Ja neviem, čo ti hádžem, takže aha, ide tam niekto, aha, pozri, ho snajperím. Jo, tak tajne, tajňáša. Ne, tesne, škoda. dej mi prosím tě dvě ender perly, Nedám. Ne, ja som hodil jednu, tu máš len jednu. Kde si? kde, tady za tebou, Tu máš. díky, jdu na střed, Nie, nechoď, prečo? lebo potom tu chcem ísť ja. Dej mi jídlo, je dobrý, já mám 2 jablka jenom. Hej, oni sú tým. Pozor, počkaj. Nevieš, ako sa dostať tam hore? Ja sa chcem niekde hore dostať, ja ho budem odtiaľ snajperiť. Nie, nestrieľaj po ňom, ty pôjdeš k nemu a ja ho budem hento. A ťa budem kryť. Len kadiaľ mám ísť k nemu? To ja neviem. Počkej, až vykoukne, vedle. Čekat. Čekej, cože, je to? Počkaj, jak sa mám sem hore dostať? Počkaj, ja idem hore a ja ho budem odtiaľ snajperiť. No, počkaj, no dobre, choď. Ja ťa budem kryť odtiaľ. Dobre, Čekej, já mám sněhový koule. To bojím. vypusti vodu. Už nemám. Nie? Nie. Tak počkaj, tu máš, pozor, nestredne! Si tu? Ne! Dobrý, jsem nahoře, Hej, hádžem ti lát. Hodil som ti lát. Kam? Tam. Tam, tu je. Hej, vidíš ma? Tak podo mnou. No vidím tě. No tam je. Jo tady. Máš ho? Jo. Dobre, on bude po nás strieľať, ten týsače, či jak sa volá. Na to si treba dať bacha. Hej, hej, ja pôjdem na toho do stredu. Nie, ja pôjdem na toho tam, na ten Island a ty pôjdeš za ním do stredu, okej? Alebo? Ty si pojel házet vajíčka. Ne, počkaj, ja sa najem a ja sa portím k nemu. Jo, tam... Já už nemám šípy. No, takže... Počkaj, nechoď, bacha, zo stredu bude. Ja sa k nemu portnem. Tak jo. Ja ho tam popustím celého lávou. Ne. Počkej, nejdej pod stromem čestka? Ne. Padol, to je debil. To je u mě, vole. Ne, jsem mrtvej. Ne,
středu. To je škoda, ale on měl taky diamantový meč. Hej? On taká. On se portoval k tebe ten zo středu. On čakal, dokedy se já odportujem. Ale tak čekaj, tak já si jdu, můžu si s tím zahrát jednu hru bez tebe? Já přijím, já už bojujem s ním. Jo? No. Kdo byl zabitý hráčem Lukáš Videoman? Ne, já jsem prehrál, škoda. Tak Ty kde jsi? 3, 2, co tam? jsme spolu, dobré. Tak je na menší strik, dokedy se toto skončí zatím. Čus. Dobré, už jsme naspäť a začínáme hrať. Takže, počkaj, dobré. Já jsem už Dejte. předpokládám, mám truhlu. Česká. Kde se po ostatných? Jo. Kde se pozrú oni? Hele, no. Hele, já už na chvilku budu muset končit. Staň. No, mamka musí vyluxovat, víš, tak zatím čus lidi. Takže pozdravíme ho, čus. Čau. Takže už som tu sám. Kamarát musel ísť niečo robiť, čož ja neviem po česky. Takže dal to je úplne, no. Sorry, asi toto je menšie. Áno, toto je asi také menší, že ma asi zle počujete, ale to nikomu nevadí. No, okrem mňa to veľmi mrzí. Veľmo. Nee, voda. Dobre, už som von voda. Takže vyskúšame urobiť toto. Aha, pozrite, to je úplne taktizovaný plán. Tak sa pokopeme. A teraz hore. Už som hore. Tak, ideme sa pozrieť, že čo naďalej. Takže toto my nepotrebujeme, diameč nepotrebujeme, takže môžeme ísť. Čo potrebujeme? A toto samozrejme potrebujeme vodu. Takže, ideme sa to vyskúšať. Takže furt lajkujte, odoberajte ako o život. Dobre. Takže toto už je druhé video, bude ešte dneska sa mi zdá. Hej, bude ešte dneska presne 16.5. No, áno, presne 16.5. Inakší dátum ani by nemôže 16.5. Najkrajší dátum. Ale nie, robím si to srandu. Takže ideme na to zautočiť. Takže utočíme. Ne, piesok duši, to som si fakt nemusel dať. Ale však čo už s tým. Jau! Takže ideme skúšať. Ďalšia mapka. Ideme skúšať. A som tu. Dobre, dáme menší strik, dokedy za to začne zasadný čus. Takže už sme naspäť a začíname hrať. Ne, čo som mi to stalo? Ne, niekto sa odpojil, takže zase menší. A, už sa zahrám. Uvidíme, že či zase niekto neodpojí. Lebo to sa to hrá. Takže, keď sa niekto odpojí, tak nemôže. No, tak čo viem, prosím, nech sa niekto neodpojí. Dobre, hráme. No to sú veci tiež, ako poďme v noci na ryby. Alebo nie, poďme nejaký dobrý prirovnanie. Poďme v zime na jahody, to je pekné prirovnanie, krajšie som ani nevedel. Vymysle, no super. Takže ideme vyskúšať toto, dole, rýchlo dole. No, dobre. Takže toto budeme určite potrebovať. Aké máme dobré veci? No, takže. To budeme potrebovať. Panočky máme aké? No, pekne napred. A zoberiem si diameč. Toto. Tak. Chestplate, my nemáme chestplate. To je hrôza, my nemáme chestplate. Neviem proste spievať, ale baví ma to, treba s tým ľudí. To vždycky, keď vás chcem nasrať, tak začnem spievať. Nikto to proste neznáša. Chcete maličkú ukážku? No chcete? No dobre, keď ináč nedáte, tak vyskúšame príklad. Takže teraz, dobre, už viem, dajme si to No, tak už si naspäť, takže ideme. Jo, skočíš tam? No, my zatiaľ ešte hráme, už je to len posledný traja. No, vyskúšame to urobiť. No, takže keď chcete, tak tú spevackú ukážku. Najskôr vám pustím originál a potom to vyskúšam zaspievať. Alebo nie, necháme to až na ďalší diel. Jo. Takže, už som tu. Kto je tu? Nikto tu není.
Toto sú škaredé veci, že nikto není. Ne, já jsem spadl. Promiň, já jsem spadl do toho. To nevadí, to nevadí. Je to tady pro 12 lidí. What the fuck? Takže Ja som vyššame teď- snajpery, moje snajperské schopnosti. Není dole, tesne, ale ja som ho trafil. Ja, A niekto je v strede, niekto je hore, niekto je hore a on padol. Už sme tu len poslední dvaja, tak vyskúšame si to urobiť. Kde je? Kde si? Marek. Ja by Marek, som zabil. ako sa volá? je poslední člověk. Nejaké XY bla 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 bla. To je, no ja som proste prešiel. Neviem, ani sa mi to nechce, aj keby som to vedel. Počkej, chybujících hráčů je jeden. Dobre, tak musí vydržať chvíľku, tak Pozder. nedohráme. Asi ja padnem, lebo práve idem do stredu za nejakým Poz- debilkom. Pozdě už je tady plno, sakra. Nevadí, nevadí. Toto už bude asi moja posledná mapka. Vy, No ja už- nedočahnem tam. Já už zase musím jít. Já jsem tě řekla, že máš uklidit. Ale tak já se jdu zabít a za chvilku lidi, čau. Vybírám za chvilku. No tak už som tu, už som tu. Ja som tu videl, ja som ho tu videl. Na vlastné oči som ho tu ja videl. Kde si? Ja som ho tu na 100% videl. Ale kde? To ja neviem. Ale videl som ho to. Ale kde? Kde je? Akože sa hra na machera, hej, no hej. Kde si? No kde si? No ukáž sa nám, no ukáž sa nám. Aha, vidím ho. Ideme po ňom. Mám pol srdiečka, mám pol srdiečka, toto asi skapem. A skapal som. Takže toto je byl koniec tohoto videjka. Lučujem videoman a môj kamarát, bohužiaľ tu není. Zatím čus.